Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun. Moje meno je Jan a dnes sa spolu pozrieme na novinku Parkside Performance Krovinores 3 v 1 so spalovacím motorom a hybridným štartovaním. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Model Parkside Performance PPBS 3A1 je dostupný v cene niekde okolo 150 €, vrátane 5-ročnej záruky. Je to zariadenie 3 v 1, pretože v balení nájdeme nielen strunu pre kosenie tenkých porastov ako tráv, ale aj trojzubý nôž a 22-zubový nôž pre kosenie hrubších porastov. Je tu osadený dvojtaktný spaľovací motor s obsahom 51,7 cm3 a výkonom 1,45 kW, čo ho radí medzi výkonné stroje. V balení nájdeme aj popruhy a ďalšie príslušenstvo pre hybridné štartovanie spaľovacieho motora s X20V batériami. V balení nájdeme nádobu s objemom pol litra pre riedenie benzínu s olejom v pomere 1:40. Jeden kovový kryt pre použitie 22-zubového noža. Balenie s jednou 2Ah batériou pre štartovanie a nabíjačka, ktorá je 2,4 A. Znamená to, že bude nabíjať pribalenú batériu 1 hodinu. Žácia hlava s automatickým odvíjaním po stlačení a udretí na plochu, ktorú kosíte, s predmontovaným lánkom o dĺžke 3 m a jeho priemer je 2,4 mm, takže sa jedná o bežný spotrebný materiál. Jeden plastový ochranný kryt pre kosenie s trojzubým nožom alebo so žacou hlavou. Užívateľský manuál, drobné príslušenstvo pre prestrojenie žacej hlavy alebo jednoduchú montáž, je tu aj kľúč pre demontáž sviečky. Jeden trojzubý nôž pre kosenie hrubších porastov a jeden 22-zubový nôž pre kosenie hrubších porastov, ako napríklad vyschnuté dreviny a podobne. Súčasťou základného balenia je aj popruh pre zavesenie cez ramená, čo zvyšuje komfort pri práci. Veľmi šikovná vychytávka je aj možnosť rozdeliť Krovinores pre jednoduchší transport na dve časti beznástrojovým systémom. Je to hliníkové prevedenie, takže kvalitné a dobre umývateľné. Žacia hlava má tlačítko pre aretáciu a výmenu žacieho disku alebo iného kotúča. Taktiež pod skrutkou sa mi zdá, že bude maznica pre doplnenie tuku, pre mazanie prevodu. Taktiež je tu šálka pre použitie noža a držiak pre ochranný kryt pre kosenie. Konštrukcia. Je to obojručný stroj a základná konštrukcia je vyrobená prevažne hliník a samozrejme plast. Je tu páčka pre ovládanie, kde je bezpečnostné tlačítko akcelerácie a taktiež tlačítko vypnutie spaľovacieho motora. Vďaka beznástrojovému systému bude jednoduché ho rozobrať a opäť zložiť.
Krovinorez je pre výmenu žacej hlavy za nôž dobre otočiť práve týmto spôsobom, aj keď je vo vnútri naliaté palivo. Ja to zatiaľ ešte nemám zoštartované. Je to celohliníkové prevedenie, ktoré bude určite dobre umývateľné. Páči sa mi, že je možné ho demontovať na polovicu, teda pre jednoduchší transport do kufra auta bude poskladateľný za pár sekúnd. Je tu aj ochrana elektroniky, teda kabeláže, ktorá je prepojená s motorovou jednotkou. Nádrž s objemom 1,2 litra, ochrana proti poškodeniu nádrže. Hlučnosť dvojtaktného spaľovacieho motora môže byť aj 114 dB, zhora je umiestnená zápaľovacia sviečka. Z bočnej strany výfuk pre odvedenie spalín. Štartovacie lánko pre manuálne štartovanie. Bočný kryt s informáciou o štartovaní a zapnutí sytiča, ktorý je umiestnený pri karburátore. Je tu taktiež umiestnený filter, ktorý je potrebné čistiť alebo vymeniť. V spodnej motorovej časti máme aj pumpičku pre načerpanie paliva, ktorú je potrebné pred štartom zatlačiť 6 krát. Určite je výbornou vychytávkou použitie X20V Team batérie pre štartovanie spaľovacieho motora namiesto manuálneho zapaľovania. Petica pre batérie je výborne odvibrovaná a pod krytkou máme umiestnené štartovacie tlačítko pre elektronický štartér spaľovacieho motora. Myslím si, že to bude vynikajúca vychytávka. Pozrieme sa aj na jeho celkovú hmotnosť s prázdnou palivovou nádržou. Je to 9,8 kg, takže s palivovou nádržou aj 11 kg. Výrobca pre správne mazanie dvojtaktného spaľovacieho motora odporúča riedenie oleja s benzínom v pomere 1:40. Znamená to pomer 1 liter oleja a 40 litrov čistého benzínu. Pomer 1:50 je identický, potrebujeme 1 liter oleja a 50 litrov čistého benzínu. Pre menšie množstva vám hodím tabuľku, podľa ktorého namiešate správny pomer paliva. Palivová nádrž je transparentná, takže je vidieť stav naplnenia. Takže paliva máme naliatého až, že by som povedal, že veľa, ale nevadí, uvidíme, koľko zhruba práce urobíme na jednu nádrž. Krovinorez teda máme plne pripravený na použitie. Výrobca odporúča 6 krát stlačiť pumpičku pre načerpanie paliva. Otvoríme palivo, teda sytič a vyskúšame štartovať. Vyskúšam najprv štartovať cez elektronický štartér. A dvojtaktný spaľovací motor naskočil takmer na zhruba tretí štart štartéra. Vyskúšame znova. No už je potrebné len trošku akcelerovať. No a teraz vyskúšame manuálne štartovanie. Z jary ešte nie je trávy až tak veľa, preto začínam kosením za môjim plotom v záhrade, kde je takýto porast, ktorý je potrebné očistiť ešte teraz, kým nie je veľmi rozrastená tráva, burina, žihlava a iné náletové dreviny. Je to tu naozaj celkom zarastené, takže uvidíme, ako sa s tým popasuje Krovinorez Parkside. Takže poďme na to.
Kosačka v kombinácii s diskom na prerezávanie drevín dokázala za zhruba 20 minút vyčistiť celkom veľkú plochu, niekde okolo 50 metrov štvorcových náletovej dreviny, ktorá nebola vyčistená viac ako 3-4 roky. Stebla v priemere 2-3 cm. Kotúč to zvládal absolútne bez problémov. Na niektorom mieste pod žihlavou som chytil kameň, takže už sa mierne otupil. Bolo to vidieť aj pri pílení hrubšieho porastu, ktoré som skúšal ako extrémny test. No a tu môžete vidieť, dochádzalo už aj k zohriatiu kotúča. No ale píla si s tým dokázala poradiť. Samozrejme, ak by kotúč bol nový, zvládla by ten rez o mnoho lepšie. Taktiež to elektronické štartovanie je naozaj veľmi návykové, pretože ak pracujete v takomto teréne, máte dosť čo robiť, aby ste sa pohybovali v tom teréne. A samozrejme, každá fyzická námaha je o niečo zložitejšia. No a ten štart je výborný. Paráda. Perfektná záležitosť. Vynikajúca záležitosť elektronické štartovanie. Myslím, že veľmi pomáha a uľahčuje život v takomto náročnom teréne.
Zatiaľ je tu ešte prvá nádrž a pokosil som, myslím, že celkom veľkú plochu hustej trávy, vysokej zhruba 30 cm. Chcel som iba popri okraji môjho plotu, ale trošku som susedovi pomohol a vykosil som takmer na celú šírku. No a môžete vidieť, je to celkom veľký kus. Myslím, že kosačka funguje výborne, má výbornú silu, akorát to odvíjanie lánka aktuálne je mäkká zem, takže to ide o niečo ťažšie, na druhý, tretí krát sa odvinie nejaký ten kus žacieho lánka. Myslím si, že celkom slušný výkon. A v nádrži ešte stále je nejaké to palivo, čo si myslím, že je výborné. Takže odkosil som minimálne na 55 metrov na dĺžku, na šírku 3-4 metrov a v prednej časti na celú šírku. No a stav paliva ešte tu stále niečo je. Po včerajšom kosení v nádrži ostalo troška benzínu a to vystačilo na kompletné obkosenie môjho 15-ďarového pozemku vpredu okolo domu a taktiež v záhrade okolo plotu. Nádrž ostala po kosení absolútne prázdna, takže vyprázdnená do úplného sucha a krovinorez sa samozrejme vypol. Niekde sa mi včera podarilo ulomiť krytku štartovania. Štartovanie je naozaj veľmi komfortné. No a to zvyšné palivo po včerajšom kosení zo skúseností môžem povedať, že zodpovedalo výkonu 2 8 Ah batériám u krovinorezu Parkside Performance. Filter je zatiaľ veľmi čistý, ale musím povedať, že z jary nebýva až taká vysoká prašnosť, tá býva až keď je tráva zoschnutá a práši sa vtedy o mnoho viacej, ale je vidieť, že aj vnútro pod filtrom je vlastne čisté, čo je určite fajn. Celý krovinorez je vďaka hliníkovej konštrukcii a plastovým krytom veľmi jednoducho a rýchlo očistiteľný, či už kefou alebo mokrou handrou. Vďaka beznástrojovému systému je takto krovinorez veľmi rýchlo pripravený znova pre transport. Ak ho potrebujete zo záhradky prepraviť domov, veľmi jednoducho ho rozoberiete a uložíte do kufra auta, už čistý, umytý pre ďalšie použitie. Opakované zloženie je rovnako veľmi jednoduché. Je potrebné dbať iba na správne umiestnenie poistnej guľôčky a už len utiahnuť beznástrojový systém. Je vidieť, že ložisko úlového prevodu je osadené v hliníku a taktiež je tu mechanický systém pre zaistenie. No a taktiež je vidieť, že krytka bráni vniknutie nečistôt dovnútra ku ložisku, čo je fajn. Malou nevýhodou žacej hlavy pre lánko s priemerom 2,4 mm je práve jej doplňanie, pre ktoré je potrebné vždycky žaciu hlavu otvoriť, doplniť lánko na požadovaný rozmer. Bohužiaľ to tu nefunguje tým spôsobom, že sa lánko prevlieka z jednej strany na druhú a už len potiahne a tým automaticky navinie požadovaný rozmer. Výbornou správou pre mnohých bude použitie žacej hlavy ako náhradného dielu z modelu Stihl FS55, pretože závit pre uchytenie je identický. Utiahnuť a už len používať. Na snímke z termokamery sa pozrieme na zohriatie batérie z prípadných výfukových plynov. Po zhruba 5 minútach simulácie kosenia je teplota motorovej časti pod krytmi zhruba v miestach výfukovej časti okolo 180 stupňov. No a batéria je stále chladná, maximum niekde okolo 23 stupňov, 25
a vonku máme niekde okolo 19 stupňov. Takže si myslím, že sa nejedná o žiadne prehrievanie. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť. Výrobca predpisuje maximum 114 decibelov. Maximálna hlučnosť nameraná na vzdialenosti zhruba 40 cm od výfuku, niekde okolo 105 decibelov. Môžem povedať, že Crovinorez má veľmi pekný a kultivovaný chod dvojtaktného spaľovacieho motora a taktiež na konštrukcii pri práci je cítiť iba veľmi minimálne vibrácie. Viem to porovnať aj s inými dvojtaktnými Crovinorezmi. Tak a máme tu záver recenzie na výkonný Crovinorez Parkside Performance, ktorý ma svojím výkonom, spracovaním a aj výbavou veľmi potešil, pretože v základe žacia hlava, kotúč pre rezanie drevín a trojzubý nôž, taktiež X20V, nabíjačka s 2 Ah batériou pre vynikajúcu vychytávku elektronického štartovania výkonného dvojtaktného spaľovacieho motora. Výkon je výborný, má nízke vibrácie pri práci, ktoré sa prenášajú iba minimálne do madla, za čo Crovinorez určite chválim. Jediné, čo by som tomuto stroju mohol vytknúť v cene 150 €, je, že plasty sú o niečo krehšie, keďže sa mi ulomil kryt na tlačítko pre štartovanie spaľovacieho motora. To je to jediné, čo by som tomuto stroju mohol vytknúť, ale je tu 5-ročná záruka. No a pre vás fanúšikov som v spolupráci s leadershop.sk vybavil zľavový kód vo výške 10% v počte až 1000 kusov pre mojich fanúšikov, ktorý nájdeš dole v popise pod videom a je platný do 1.7.2024. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!